chcem hlavne znižiť pravdepodobnosť, že by ma netriafali. Wow. Tento si to f***. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Zdravím vás opäť u ďalšieho videa z River Thunder. Dnes tu máme T-34-57. Ďalší ruský tank, tentokrát ale na nižšom BR-ku. Jedná sa o trojkový ruský stredný tank. Čo som k tomu povedal? No, po tomto tanku nasleduje legenda, ako je T-34-D5T. Takže asi vieme, na čom stojíme. Tento tank je od ostatných T-34-iek vybavený iným kanónom, konkrétne 57, pretože to má v názve. A oproti obyčajnému 45mm kanónu, ktorý používajú takmer všetky ruské tanky od KV-1 po T-34, tak, no, výborne. Packwagen to asi si nevšimol. Nevšimol si ma asi. A vďaka tomu 57mm kanónu je tento tank, dalo by sa povedať, kladivo na tanky, pretože tu na krásne je to vidieť. Tá T-34, nemecká T-34, čiže je to prémiak. A tak asistencia. Krásne to šlo skrz. Tento tank prebije niečo pod 150mm, čiže dá sa s tým veľmi pekne prejsť cez takmer všetky pancierie, ktoré sú na tomto BR-ku. Veľmi rád si takto obchádzam nepriateľov. A dostal poškodenie trupu. Veľmi rád si takto obchádzam nepriateľov na postupe Krínu. Moja najobľúbenejšia mapa. A nemôžem si odpustiť to neurobiť. Škoda, ide tam Hetzer. Ja ten tank nemám rád. Pretože to je asi jeden z mála tankov, ktoré tento kanón nedokáže preraziť. Áno, dá sa zničiť prevodovka, ale tým to hasne. Takže chce to hlavne ničiť z boku, ak sa to samozrejme dá. Aha, si ho smola. Tam je ďalší. Tak to bojujeme už o bečko a to je ešte len začiatok bitky, dámy a páni. Dobre, dobre. Ako ste si mohli všimnúť, mám na tom kopu krovia, takže chcem hlavne znižiť pravdepodobnosť, že by ma netriafali. Wow, tento si to svišti. Aby ma hlavne netriafali do veže, pretože ak dobre viete, tak práve T-34 sú na to náchylnejšie. A ďalšia. Práve na tie útoky do veže, pretože je tam málo pancierovania a tento tank je dosť taký malý a všetko tam je tak nahustené, takže dalo by sa povedať, že strela zo šermena tento tank odpraví do večných lovišť. Nehovoriac o tom, že Wirbelwind je schopný vás preraziť. A to neprešlo. Je vás schopný preraziť kľudne aj do korby. Dobre, tak zdrháme. Ha, vybejtil som ťa, čo? Á, neprešlo to. Nemám rád tých nemeckých Wolled Warriorov. Ale čo sa dá robiť? Inak klasika, nevýhody ruských tankov, depresia. Povedal by som, že dlhé nabíjanie, ale u tohto tanku to neplatí, pretože nabíja veľmi rýchlo, vďaka tomu, že je to iba 57. Nabíja to ešte dokonca rýchlejšie ako tá 45. No je to skôr 46, ale dobre. Nič sa nepovedal. A? Čo to tu máme? Jagdpanzer. Tak to neprešlo. Máme tu bitvu v Hrdgenskom lese. Veľmi dobrá mapa, ja ju mám rád.
Mám tu na kamufláž, ktorá nebude v popise, pretože je to kamufláž priamo vo War Thunderi a buď si ju vyjazdíte tak ako ja, alebo si ju kúpite za zlaté orlice. Inak, čo sa týka histórie, tak v roku 1940 prezident bezpečnostného výboru Timošenko zaslal správu o nedostatočnom výkone stávajúcich tankov KV-1 a T-34 výboru komunistickej strany. Neskôr sa rozhodlo, že namiesto 46 mm kanóna budú tanky vybavené novým 57 mm kanónom. Do konca marca prebiehali dokončovacie práce a už v apríli bol namontovaný do tanku T-34, ale trpel nízkou životnosťou, konkrétne približne okolo 100 rán. Oh, tak to bolo tesné, že ty si ma mohol dostať jak nič. Takisto nemal vysokú presnosť a práve preto sa začalo pracovať na novom kanone, ktorý by nahradil tento. A tomu sa stalo v júli. Kanon bol kompletne dokončený a nahradil zastaralé modely. Čiže Rusi to dotiahli až do konca. Väčšinou Nemci majú s tým problém. Pravda. Vidí ich hlavne, no hlavne prevodovky, no tak to väčšinou býva. Tak. Počujem tu motor, asi nejaký Packwagen, Puma alebo Barsčo. Hej, nevidíš ma, čo? Easy business. Tam je ďalší easy business, tak tento ešte prežil. Tá rýchlosť nabíjania je úžasná a dá sa na to strašne rýchlo zvyknúť. A dá sa s tým veľa vecí naozaj urobiť a z veľa situácií sa dostať. Aj keď to pancierovanie to veľmi neumožňuje, ani tá spiatočka, pretože tá spiatočka je taká viac menej obyčajná. Nie je to žiadna IS, že nie je to žiadne IS-ko, hej, vôbec ako. Taká klasická, nič moc, prevodovka. No, je to zapričinené prevodovkou, no hej, ale ja som myslel spiatočku. A šermeník, bum. Krásne, do hornej časti korby. Jak nič. Á, čo to má zo zadu? Poď. Panzer 4. Umbrella a symptom, aby som to stihnúť. Á, ja nemám depresiu. Tak, toto je asi môj koniec. Dámy a páni, poďme ďalej. Tak. Máme tu Sinaj. Mapa, ktorá je podľa mňa v pohode. Nemám proti nej nič zlé, hej. Ale je to trošičku také viacej depresívne. Myslím to teraz takto v tom zmysle, že pre tanky, ktoré majú lepšiu depresiu. Tento tank má depresiu, ruskú depresiu, takže tu nie je sa ani o čom baviť. Hoci vďaka tejto rýchlosti by som teoreticky mohol veľa narobiť. A vďaka tomu, že je tu iba jeden bod, tak tu na nikto pravdepodobne. Možno nejaká Puma alebo Packwagen. Plus nejaké to prdítko z talianských hradov. By mohlo byť, ale to už by tu asi aj bolo. No dobre. Som zvedavý, čo tam bude. Čo ja teraz robím je, že používam sásky, pretože keď hrám takéto nízke BR-ka, tak sásky, ak neviete, tak sú to od 3. ránku do 4. ránku. Čiže síce iba tieto dva ránky, mohli by to už zvýšiť, pretože existuje aj 7. ránk.
tak ja nevidím dôvod, prečo to obmedzovať iba na tieto dva ranky. A dá sa z toho slušne zarobiť, pretože za 10 bitiek si môžem zarobiť, v najlepšom prípade, 500 tisíc. Takže celkom slušné číslo na to, že ja tu hrám trojky. A ďalšia trojka ma vyjde proste na nejakých, koľko, 300 tisíc, 300, 400 tisíc. A to sa podľa mňa oplatí, pretože už len z toho dôvodu, že ak máte nejaké tie väčšie stroje, tak pokrie to opravu, pokrie to jednoducho náklady, pokrie to proste nové tanky a tak no. Dá sa s tým voľačo kúpiť. A takto si zarábame jednoducho, no. Dobre, takže. Tu na určite niečo bude. Á, vidím. Rýchla smrť, posledné slova. Fúha, tak toto bolo ale fest vysoko. Ale trafil som ho a zničil, takže ja sa nesťažujem. Wow, veliteľ, to je damage. A je po tebe, ale má úrovne namierené, takže teoreticky by to zvládal ma zabiť. Aj. Aj tá krajta. Veľmi často sa stáva, že hráte proti Nemcom. A je to podľa mňa dobré, pretože oni majú väčšinou tanky až na Hetzera, samozrejme. Ktoré sa dajú vypnúť pekne krásne na jednu ranu. Nehovorím, že Šermeny sa nedajú. Dajú sa, všetko sa dá. Ale ono to je také dosť. No. Je to dalo by si povedať jedno, dokáľ nemáte kávečko. S kávečkom je lepšie ísť proti Američanom a Britom. To je asi. Na tom sa zhodneme asi všetci. Á, krásne, do stredu. Nechcel by som. Ešte nejaká sranda, ešte niekto, kto by si to zo mnou chcel rozdať. Virbil. Á, prežil to. Čakal som, že to prežije. Munícia je dole, takže á, má ešte spawn ochranu. To sa spraví o chvíľočku. Prehrávame, ale myslím si, že ja tým, že to mám tu na pokryté, tak keď to tam vyčistia, tak by sme to aj mohli kepnúť. Mierí nám, no. No nevadí, mám tam 4 killy. A pomohol som týmu, tak aspoň niečo. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať. A toto bola T-34-57. My sa vidíme na budúce.